Ja si myslím, že ten Fiat má potenciál, čo ty na to? Je celkom dobrý. Mám taký pocit, že to ešte ďaleko dotiahne. Dúfam, že aspoň domov. Normálne, jak Monster, Príšera, veľké dačo. Čo malo, ja neviem, tónu minimálne. Ako vidíš túto opekačku? Výborne. Už sa mi to začína páčiť. Toto je Adamová výzbroj. Tam je dones pivo, ale rýchlo, nebo tady zdechnú. Dobre, oheň bol. Teraz je svetlo, teraz je tu pohodička, teraz môžeš tu hrať karty, vieš sa smiať všetko, vieš, la la la. Ani tu sú divé osy, sa neboja ľudí, to piči. Ja nerad rozhovorí na kameru, lebo sa hambím, vieš? Hej, ty, ja hej. keď špím, ja tak špím. Ale ja keď špím, tak. Áno, tak špím ja celú noc. Nie, Peťo mi povedal, že to pekná hora, pekná cesta, lúka, krásna. Jediné, čo je na tom pravda, je táto hočka. Hluboko v džunglích Střední Ameriky se člověk pustil do křížku s přírodou. Opekáme hoci, kedy je decembri. Instantný oheň. Instantný oheň. Sme sa dostali za 13. nepriateľskú líniu. Tu vznikla taká tma, aké by si sa zavrel do záchodu. Prichádza hodina pravdy. Adam? Prosím. To je tvoj medveď tam? Áno, volá sa Yogi. Kde som to zaparkoval? Nárazník musím opraviť, aby si to oci nevšimol. Ja neviem, kto toto vymyslel, že to turisty. Možno už nepôjde klíma. Kde si robil autoškolu, Peťo? Povedz nám niečo o sebe, o takom nádejnom jazdcovi. Volám sa Peter Kahun, som z malého mestečka Velebného, Handlova. A poznám jedno ohnisko, ktoré je v piči za horami, za dolami. A sme Lesná piči. stráž. Tento dostaje na piču. Jak jaštier, alebo čo, ja neviem, to už bol démon, ja neviem. Tento tu čo robí? Ty kokot, ušla cesta pod ním. Prejdeme tady. To som Normálne. A on špí. Tak špí. Takto spia kamiony. A kvôli tomuto som slúbil Natálke, že prídem o 8 domov a teraz prídem až zajtra o 5. Tu máš banán a všetko v porádku, alebo ja? My máme tank. Máme tank? Máme tank. Fiat Mara. Fiat. Zomrieme. No toto je na piču teraz, táto etapa. Peťo? Ty sa začínaš potiť a to nebýva u teba zvykom? Počuli ste niečo? No choď, hlavne nezostavuj do piči. Dúfam, že som to veľmi neoškrlo celý. Ty kúka, že ak to auto vyjde hore kopcom, kúpiš. My to nedáme týmto kopcom. To není iná cesta. Tak, a sme v prdeli i s ambulancií. Adam, no záber. On ide vľavo. Auto v piči, hore, rozjebané. Keď poviem, že 5 roky zo života, toto asi málo je.
Čo je pivo, nie? On nie, on zo hladničky bere. Ja liter mlieka si kúpim, a tak pil. Ja, civilizácia. Ty koko, to tebe dobre jeblo. Ešte sme aj dobre došli, nie? Ani 10 hodín není. A zajtra ideme zase.